Asi sme späť. Sme späť. Áno, čaute ľudia, zdravím vás Burák. Rojko pre vás. Je tu jedna exkluzívna správa, sme späť s webkou. Chápete to? Webka. Proste budeme natáčať s webkou. Budeme natáčať SFG, budeme natáčať Happy Wheels, budeme natáčať s ostatnými ľuďmi, proste s ostatnými ľuďmi budeme natáčať a so všetkými ľuďmi budeme natáčať. A bude to s webkou. Takže toto je informačné video o tom, že Davides Burák je späť a wow! Som z toho celý ožiarený a proste budeme natáčať. Sme späť, nebude to pauza rok, dva, proste bude to pauza iba jeden mesiačík a potom jednom mesiaci sme späť. Proste sme naspäť vo forme, proste ideme za to bojovať, ideme bojovať za viac odberateľov a ideme proste bojovať. Myslím si, že toto video nebude veľa ľudí pozerať, ale proste Burák je späť a Burák ide ďalej natáčať. A tak proste, uvidíme sa na budúce. Samozrejme, toto je iba informačné video, maximálne bude trvať minútu, alebo ja neviem. Strašne ma bolí hlava, dneska som bol na zápase, je sobota 9.2. Takže myslím si, že to uvidíte až 10. Neviem, vážne neviem. A proste je to super, myslím si, že toto video bude mať trvať iba také 3 minútky alebo 2. Je to vlastne informačné video. Kto chce, nech príde. Zajtra idem ja na verejné korčľovanie. Ale myslím si, že do vracania sa späť Buráka nepatrí. Takže tu mám Šaša. Myslím si, že budeme mať nejaký vstup aj so Šašom. Alebo to bude moja každý vstup bude môj so Šašom možno. Asi vo vlogoch budeme srandovať so Šašom. Takže toto je vlastne iba také informačné video a myslím si, že to je vážne dobrá správa, že sme späť a takže toto by mohlo na mne stačiť a myslím si, že ako informačné video to fakt stačí a uvidíme sa na budúce, čo dodať. Šašu a